Ľudia, ktorým bol pozitívne diagnostikovaný COVID-19, majú ostať v domácej karanténe. Čo však ľudia, ktorí žiadny domov nemajú? Mesto Bratislava je pripravené riešiť už aj túto situáciu. Nachádzame sa na Zlatých pieskoch v areáli karanténneho mestečka pre ľudí bez domova. A na čo je toto mestečko určené? Mestečko bude v najbližších dňoch spúšťať prevádzku, ktorej cieľom je vlastne prispieť k ochrane ľudí bez domova a konkrétne pre tie prípady, kedy naozaj bude existovať podozrenie, budú čakať na výsledky odberov, alebo prípadne aj pre tých, ktorí už budú mať potvrdené ochorenie COVID-19 s ľahkým priebehom. Na začiatok rátame s kapacitou 50 ľudí, vieme rozšíriť až na 230. Každý ubytovací kontajner je určený pre jedného človeka. Sponzorsky ich zariadila IKEA, ktorá do každej provizornej izby darovala posteľ, madrac, vankúš, paplon, obliečky a ďalší potrebný nábytok. IKEA Food obyvateľom tohto kontajnerového mestečka poskytne suché potraviny ako napríklad škoricové koláčiky, sušenky či čokoládu. Pomoc je však potrebná aj v iných formách. My určite rátame s tým, že bude potrebná nevyhnutná zdravotnícka pomoc a starostlivosť. Ľudia bezdomová majú sťažené vlastne možnosti ochrany, čo sa týka zdravia. Pomoc však môžeme aj my všetci. My budeme veľmi radi za každú dobrovoľnícku pomoc, ale čo sa týka ľudí bezdomová, tak určite dá sa pomôcť aj venovaním stravy, potravín, priamo teda ponechaním vo verejnom priestore a ľudia si to nájdu. Privítame aj pomoc dobrovoľníkov, tá bude skôr v tomto prípade taká podporná, ale určite hľadáme dobrovoľníkov aj pre iné činnosti, napríklad pre podporu mestského terénneho tímu, ktorý pôsobí už dnes priamo v uliciach Bratislavy. Na to, aby k rozšíreniu COVID-19 medzi ľuďmi bez domova neprišlo, je samozrejme najdôležitejšia prevencia. V uliciach Bratislavy sú nainštalované 3 hygienické stanice, ktoré v spolupráci s armádou vlastne slúžia na to, aby ľudia mali prístup k vode, mohli si umyť ruky, lebo to je teda najúčinnejšia prevencia. A zároveň mestský terénny tím sociálnych pracovníčok pôsobí v uliciach, rozdáva rúška, rozdáva dezinfekciu na ruky, prípadne potraviny, lebo to sú naozaj teraz nevyhnutné potreby ľudí bez domova. Ľudí bez domova trápi koronakríza aj v inom zmysle. Prázdne ulice znemožnili predajcom zabezpečiť si živobytie predajom časopisu Nota Bene. Pomôcť im teda môžete aj podporou krízovej zbierky Sme s vami. Odmenou vám bude okrem dobrého pocitu z pomoci elektronická verzia aktuálneho mimoriadneho čísla Nota Bene Stop panike. Pre televíziu Bratislava Julius Budaj.